vodné safari, korálové útesy, St. John's, Červené more, rozhranie Egypta a Sudánu. Arabská púšť siaha až po pobrežie. Nič nezvyklé, nenahraditeľný pomocník beduínov, ťava jednohrba, Camelus dromedarius. A bakšišné za presun batožín po úmyselne neudržiavanom mole. Prejdime však na vodné prostredie. Lodný zvon, dôležitá súčasť každej lode, ohlasuje všetko, teda aj briefing pred ponorom. Šetrne k prostrediu, vyzbrojený technikou, sa vnárame do miest, kde človek ešte nestihol zničiť úžasný korálový svet. Preťahnutá čierna škvrna prezrádza parmicu žltopásu pri hľadaní potravy. Bentických bezstavovcov, pripomínajúcich hviezdnu oblohu. Tetraodon, štvor, zubec. Dorastá niečo cez 1 meter. Koža je veľmi jedovatá. Vylakaný výrazne zväčšuje svoj objem. Je všežravec, nepohrdne ani morskými živočíchmi. Pelagická a pritom silne teritoriálna. Na mieste zostáva aj 3 roky. Opúšťa ho len pri rozmnožovaní alebo keď hľadá potravu. Objavili sa pred 200 miliónmi rokmi a vďaka človeku sú kriticky ohrozené. Rastú rýchlo, pokiaľ nie sú korisťou žraloka. Za 2 roky dorastú až do 35 cm. Niekedy sa tieto karety živia jedovatými riasami. Jed im neuškodí, ale prechádza do mäsa a vtedy je nepožívateľné. Napriek tomu sú jej vajcia vyhľadávané, taktiež pancier, ktorý sa dá tepelne spracovať na výrobu rôznych ozôb. Karupy menia sfarbenie podľa nálady, od hnedej po červenú. Iná garupa, tauvina, na korisť útočí prekvapivo, neprenasleduje ju. Zväčša však z úkrytu. Pariba raja, trigón modroškvrný alebo trnucha. Má meno podľa ozubeného trnu na konci chvosta, kde má aj jedovú žľazu. Je to nočný lovec, zbierajúci u dna drobné rybky a bezstavovce. Aj keď trny používa na obranu, je reálne nebezpečie, že človek dostane úder pri našľapnutí, keďže býva zahrabaný v piesku. Žralok útesový, bielohrotý. Teraz je aktívny, lebo tu nie je žiaden prúd. Cez deň často odpočíva na dne v jaskyni. Chová sa placho, potápačovi sa radšej vyhne. V noci loví langusty, chobotnice a ryby. Vo svojej maximálnej dĺžke 2,20 m sa dožíva 25 rokov. Jeho tkanivo je ciguatoxické. To je posledný odpočinok austrálskej jachty Endymion. Po zlyhaní navigácie medzi spleťou útesov nemala žiadnu šancu. Skončila tu na Seal Island.
Niektorým korálom sa tu veľmi dobre darí. Ich veľkosť vypovedá, kedy sa loď potopila. Štetinkovec forsterov rád odpočíva na koráloch. Odtiaľ prekvapivo útočí na malé rybky a krevety. Od osňovca zelenkavého rybkám v útrobách nehrozí žiadne nebezpečie. Vetvy korálov kolonizujú pokojné vody a vytvárajú zložité skalné lesy. To všetko je tvar, farba a pohyb zmiešaný v jednotnom, harmonickom a tajúplnom svete. Menšie rybky, ktorých chránia korály. Chaetodon austriacus. Takto zdvihnutý korálový útes môže vytvoriť potápačmi rešpektovaná, obdivovaná ropušnicová ryba Pterois volitans. Pri obrane proti potápačovi môže použiť jedové ostne obsahujúce tetrodotoxín. Plávaním v jaskyniach sa vždy dvíhajú korálové častice. Slnko nad hladinou znamená pre potápačov prípravu k nočnému ponoru. Perutín, Pterois volitans, loviaci ryby vo svetlách našich batériek. Útok, trvajúci zlomok sekundy, a oslepená ryba nemala žiadnu šancu. Sú všade okolo, každý z nás má obavy. S týmto jedovatým predátorom nesmie dojsť ku kontaktu. Delfíny pásavé, také malé 2,5 metrové zubaté veľryby. Vie sa o nich hodne, skupinovo spolupracujú pri love, chránia sa medzi sebou, je nervózna. Osobne by som jej radšej nastrčil kameru ako ruku. Ani si nevieme predstaviť, čo by sa stalo, keby chňapla. Veľkú rybu dokáže krútením a mykaním roztrhať na kusy. Prestalo ju to baviť. Vyžaduje lekárske ošetrenie. Inak je plachý, živí sa korálmi a bezstavovcom bez milosti drví schránku. Prvá ide z vody kamera. O čo najľahší výstup na loď sa stará posádka. Ani našu výpravu neobyšiel rozlúčkový večierok s posádkou. Ešte raz, dám do piuro. Here our goods from Leave all